domáhajú zásahu Božej spravodlivosti, svet Izak Sýrsky adresuje tieto slová. Ako môžeš nazývať Boha spravodlivým, keď čítaš pasáž v písme o mzde, ktorá bola daná robotníkom? Priateľu, nekrivdím ti, nezjednal si sa so mnou za denár. Vezmi, čo je tvoje a choď. Ja chcem aj tomu poslednému dať toľko, koľko tebe. Alebo nesmiem so svojím robiť, čo chcem? Či na mňa zazeráš preto, že som dobrý? Ako môže človek nazývať Boha spravodlivým, keď číta pasáž o marnotratnom synovi, ktorý premrhal jeho bohatstvo hýrivým životom, a ako pre samotnú ľutosť, ktorú preukázal, otec bežal a padol mu okolo krku a dal mu moc nad celým svojim bohatstvom? Nikto iný ako jeho syn povedal o ňom tieto veci, aby sme nepochybovali a tak vydávali o ňom svedectvo. Kde potom je Božia spravodlivosť, veď Kristus zomrel za nás, keď sme boli ešte hriešnici. Ale keď tu je milosrdný, môžeme veriť, že sa nezmení. Svätý Izak Sýrsky pripomína, že milosrdenstvo je vlastnosťou Boha. A ako Boh je večný, tak aj jeho milosrdenstvo je večné. V jeho slovách sa tak trochu skrýva údiv nad možnosťou, že by sme očakávali niečo iné než milosrdenstvo. Ako môžeme očakávať zmenu v Božom správaní, len aby sa naplnila naša túžba po spravodlivosti, zvlášť keď je takmer vždy poznačená pôsobením zlej vášne v našom srdci. Božia láska a milosrdenstvo je hlavnou črtou v učení svätého Izaka Sýrskeho. Pokúša sa nám predať niečo, čo nenadobudol intelektuálnym štúdiom, ale svojou vlastnou mystickou skúsenosťou. Vo svojich homiliach sa neustále vracia k tejto téme, vedie nás stále hlbšie do tohto veľkého tajomstva. Oh,